Takže je čas na frešik, robíme si lásky plný. Lásky plné smoothie, alebo fresh, iba fresh. Pomaranč, citrusy, možno dám banán, tak uvidíme, že čo z toho bude. Ale každopádne to bude tu. Tu v plnej paráde, vo fruity mašinke. Najlepšie na svete. Nie lepšie, veru, nie. Takže nakoniec som sa rozhodol ešte pridať zo pár sušených sliviek, ktoré sme si vlastnoručne s Deniskom nazbierali tu v okolí v Prahe, v nejakých zahradkách, v sadoch, alebo čo to bolo. Kúsok nedaleko na Bertramke, kde voľne žijú. A to je najlepšia cesta, ako v podstate dodať nejaké antioxidanty, vitamíny a posilniť imunitu, pretože teraz je presne chrípkové obdobie a šípky majú veľmi veľa vitamínu C. Takže ideme s tým do našej super mašinky, najlepšej na svete, aká môže byť. Robím to jednou rukou, tak mi držte palce, aby sa nič nepokazilo. A ona je tak intuitívna a tak fantastická, plne dotykový displej. Takto dáme si to na fruit, pretože ideme robiť fruit a aha. Bude to trvať úplnú chvíľočku. Sa skončil. Máte to trošku proti svetlu, pretože ledku máme tu hore, ale nevadí, pozrite sa, tá konzistencia. Paráda, krása a ani stopa po veľkých šípkach. Naopak, ten stroj je tak silný, že dokáže rozmeť aj tak suché a tvrdé ovocie. Takže ideme s tým sem. A je to naozaj skôr smoothie konzistenciou, pretože toho ovocia je celkom dosť. A dávka vitamínov s citrónovou pomarančou a šípok je na svete, tak na zdravie, priatelia. A kto by chcel? Jeho, tak mi píšte.